posolstvo Međugorje, 25. október 2021. Drahé deti, vráte sa k modlitbe, pretože kto sa modlí, nebojí sa budúcnosti. Kto sa modlí, je otvorený pre život a váži si život iných. Milé deti, kto sa modlí, cíti slobodu Božích detí a s radostným srdcom slúži pre dobro svojmu bratovi, človeku. Pretože Boh je láska a sloboda. Preto, milé deti, keď vás chcú spútať a využiť vás, nie je to od Boha. Veď Boh je láska a dáva svoj pokoj každému stvoreniu. Preto ma poslal, aby som vám pomohla rásť na ceste svetosti. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.